Čo je presne tá myšlienka, tá myseľ a ako to vplýva na náš život? Pretože čoraz viac sa stretávam s tým, že je to dosť nepochopené a ja si myslím, že je veľmi dôležité pochopiť tú našu myseľ, pochopiť, prečo ju máme, na čo nám slúži a čo všetko ju podnecuje k tomu vytvárať príbehy, vytvárať závoje ilúzií, vytvárať si rôzne prekážky v živote. A možno veľa z vás si povie, že ale toto už všetko viem, to už nemusíš rozprávať, ale veľmi by som si priala, aby ste si to vypočuli ešte raz, aby ste si vypočuli to, ako vnímam myseľ ja, pretože je veľmi dôležité vnímať tú myseľ nielen z tej zlej stránky, ale aj z tej dobrej stránky. A veľakrát je nám predkladané, že myseľ je zlá. A preto by som chcela tento mýtus vyvrátiť ešte predtým, než sa mylne stotožníme s nejakou tou teóriou, ktorá nám pomôže tvoriť len zase ďalšie závoje reality. Čiže myseľ je náš nástroj. Myseľ je niečo, čo máme skrz toho, aby sme dokázali tvoriť svoju vlastnú realitu. Myseľ je veľmi dôležitá v našich životoch, pretože ona vysiela podnety na tvorbu energií, ktoré tvoria v našich životoch či už hmotu, situácie, ľudí a ostatné veci. Preto sa aj vraví, ste to, na čo myslíte. Ale není to len o tom, že ste to, na čo myslíte. Je to hlavne o tom, že ste aj to, čo cítite. Pretože myseľ sama o sebe nevytvorí myšlienku. Myšlienky sa vytvárajú na základe pocitov, emócií a našich zmyslov. A tieto myšlienky vzniknú na základe toho, čo máme uložené ako našu skúsenosť, alebo ako našu skúšku, alebo našu výzvu v tom našom podvedomí. A myseľ na základe tohto všetkého tvorí. Čiže myseľ si vykonáva len svoju prácu. Také niečo, ako že myseľ nás ovláda, alebo niečo neexistuje. Ovláda nás systém. Ovládajú nás podvedomé vzorce, ovládajú nás karmické veci, ovládajú nás skúsenosti, minulosť, predstava o budúcnosti, ovládajú nás naše presvedčenia. Toto všetko sú veci, na základe ktorých podnetov myseľ vytvára myšlienky, príbehy a všetko ostatné. To si my ako ľudia musíme uvedomiť. My si musíme uvedomiť, že od malička sme žili v nejakom tom ideálnom vzorci a keď sme boli mimo toho vzorca, tak vznikalo utrpenie, lebo to presvedčenie nám bolo vštepované od malička, že proste takto to má byť. My ako deti sme všetci vnímaví, keď sa pozriete na dnešné deti, u nich vidíte tú vnímavosť ešte viac. A to znamená, že vtedy navnímavate všetko, čo sa okolo vás deje. Preto nepodceňujte to, čo sa vám dialo v detstve, lebo to vás formovalo. To je dôležité pochopiť. Pretože ako deti ste žili v prítomnom okamihu, tvorili ste z prítomného okamihu. A aj tie rany, aj tie bolesti, aj to bol ten prítomný okamih, ktorom ste to zažívali, lebo to bolo pre vás to prvotné, to, čo ste prvé videli. Čiže vám sa to uložilo v tej pamäti, vám sa to uložilo v tom vašom vnútri, tak myseľ si na základe toho pocitu vyberá podnet, na ktorom začne tvoriť. Zároveň je to tak aj pri zmysloch. Keď napríklad cítite nejakú tú vôňu, ktorú ste už niekde zacítili, myseľ automaticky vyberá z vášho podvedomia skúsenosť tomu totožnú a začínate spolu tvoriť príbeh. To isté s čuchom, sluchom, proste preto vznikajú aj tie deja vu, lebo je to vo vás uložené, že to už tak bolo, alebo že už ste na to niekedy mysleli a vy si myslíte, že sa to už stalo, ale to nemusí byť, že sa to stalo. Ono to môže byť, že to je uložené v tom vašom vnútri, ako nejaká tá predstava, ktorú ste kedysi vyslali. A teraz sa to vrátilo. Ale je to zároveň aj znak toho, že ste na správnej ceste. Deja vu je vždy znak toho, že ste na správnej ceste. Čiže nepodceňujte to. Takže treba naozaj, keď
niečo zacítite, uvidíte, začujete a bude vám to známe, tak sa pozrieť na to, čo vaša myseľ vybrala z vášho podvedomia a čo začala tvoriť. To je celé. Čiže vaša myseľ je úžasný nástroj, ktorý skrz podnetov tvorí myšlienky a pocity. Len je problém, že to tvoríme nevedome, lebo toto všetko bolo zatajované. To si musíme uvedomiť. Toto všetko bolo zatajované z nejakého dôvodu. Ale vy keď toto viete, tak môžete tú svoju myseľ programovať na podnety, ktoré chcete. Preto sa vám aj hovorí, že meditujte, afirmujte, predstavujte si svoj život, vizualizujte. Je to presne preto, aby ste tej mysli dávali podnety k tomu inému tvoreniu, k tomu kreatívnemu tvoreniu. A tak sa pomaly dostávali k tej svojej podstate. Čiže mysel je naozaj veľmi silný a výborný nástroj na tvorenie svojej reality, po ktorej túžite. To si musíte uvedomiť. Vy tú myseľ musíte lúbiť. A keď prídu aj myšlienky, s ktorými nie ste stotožnení, keď ich začnete vidieť, tak môžete pátrať, odkiaľ tie myšlienky prichádzajú. Čo ich vyvolalo. A nemusí to byť len, že podá nejaký podvedomý vzorec rodiča. To môže byť kľudne aj stelky, aké rozprávky ste pozerali ako deti. Alebo ak ste pozerali so starými rodičmi romantické filmy, telenovely. Proste to všetko vám programovalo, to vaše podvedomie. Telenovely, hotová melodráma v živote. Môžete sa pozrieť, aký život žijete. A toto sú naozaj veci, ktoré my prehliadame. A ktorým by sme mali naozaj venovať pozornosť. Pretože to, čo ste nasávali v detstve, všetko, vravím cez telku, rádio, školu, priateľov, rodičov, rodiny, tak to všetko sa vám odráža na živote len preto, lebo myseľ vyberá tie podnety, lebo nemá od vás nové podnety. Ona keď začne mať od vás podnety na tvorenie niečoho krásneho, tak ona to automaticky celé zmení. Ona automaticky začne tvoriť to, po čom vy naozaj túžite. Pretože tá melodráma je len nejaká tá ukážka toho, čo potrebujete spracovať, prečo nie ste šťastní. Čiže myseľ vám v podstate tým, aké príbehy vám rozpráva v tej hlave, dáva podnety na to, čo nemáte spracované a s čím by ste mali pracovať. A keď sa na to pozriete takto, tak zistíte, že je to úplne jednoduché a nič zložité. Len my ľudia máme tendenciu všetko definovať, všetko rozkladať, všetko jednoducho piplať sa v tom a hľadať čo, ako, kde, s kým, prečo, za čo, na čo. A popri tom toto vôbec nie je potrebné. Všetky odpovede máte v sebe a jednou z tých odpovedí je vaša myseľ. Ak budete chcieť toto rozvíjať, alebo sa o mysli dozvedieť viac, alebo budete chcieť proste, máte kopu myšlienok a neviete, čo s nimi, neviete to zastaviť, alebo máte proste problém s tou myslou, tak ponúkam aj individuálne sedenia. Kľudne napíšte mi, ak nemáte na to aj momentálne financie, vieme sa dohodnúť aj na takých splátkach. Ale je naozaj dôležité pochopiť, čo sa v dnešnom svete deje a pochopiť, ako na vás vplýva tá vaša minulosť, to vaše detstvo. A keď toto pochopíte, tak vy už nebudete mať dôvod žiť v nejakom tom utrpení. To je podstatné. Takže toľko o mysli. Porozmýšľajte nad tým, čo som hovorila. Skúste si to predstavovať, ako by to mohlo fungovať. Dajte si to na vaše životné situácie. Dajte si to na tie situácie z detstva. Skúste si to, čo som rozprávala, premeniť na vlastnú situáciu. A uvidíte sami, že prídete na úplne prekvapivé veci. Ale vy tým, že zistíte tú príčinu toho celého, tak vy tým to zmeníte, pretože sa začnete na tie situácie pozerať úplne iným uhlom pohľadu. Takže toto je funkcia našej mysle a toto je jej silná stránka, o ktorej by ste mali tiež všetci vedieť.